Cestom na pizza musíš pochrávat, jako z nevesta při novomazelský noc. Ah, no, ale s tým zkušeností nemáš. Krásný, je samé 20-30 minuty. Tomásko, jemné. Cesto musí být chladucký, jako pokoska pre nadherný italianský herecká Emanuela Postakini. Na čo okolo toho toľko trepe? Je to showman. Má to v krvi. Tu trepe kraviny a rozhadzuje ručičkami jako na 1. mája Emanuela Postakini. Tak, keď budeme mať cesto krásne vypiplány, zakryjeme a dáme espresso. Počkáme 2 hodiny, aby nám správne vykyslo. 2 hodiny? Tomasko, nemôžeš byť nedockávý. No, on je zvyknutý, že príde a hotové jedlo má v kuchyni na stole. Ej, Tomasko. V potravinách cesto na pizzu predávajú, nie? Jednoduchšie kúpiť to tam. V obchode kúpiš všetko, ale pravý láska, Tomasko, je keď si to sám doma kvalitne urobíš. No a teraz, Tomáško, povedz, čo je lepšie, keď ti doma dobre navarím, alebo jeme niekde vonku v reštaurácii? Aj táto klapec ľúbi papať v reštaurácii. Asi doma nemá dobrý kukárka. Ale nevadí. Každý kukárka má šancu zlepšiť. Preto sme tu. Ten blbec. Ale náhodou. Toto bolo celkom vtipné. Nakoniec je zlatý.